Robert Fico 15 mesiacov vedel, že kontrakt medzi Ukrajinou a Ruskom vyprší ku koncu decembra tohto roku, ale absolútne nič nerobil. A teraz sa hrá na záchrancu, ale v skutočnosti na Ukrajine, či v Rusku sa nevybavuje to, aby Ukrajina nám pustila plyn. Keď chcel niečo vybaviť, mali ísť do Kyjeva, na to nemal odvahu. Preto sme sem prišli, lebo jednoducho je to vlastizrada Slovenska, je to hanba celoeurópska, celosvetová. Dávať si ruku s vrahom, ktorý má na svedomí 100 000 životov, je naozaj celosvetová hanba.